Tu je Medfighter a ja vás vítam pri novom videu. V dnešnom videu si uvaríme jedlo inšpirované talianskou kuchyňou, ktoré má názov tagliatelle s bazálkovým pestom a kuracou roľkou. Budeme na to potrebovať jedno balenie švarcvalskej šunky, olivový olej, 500 g cestovým tagliatelle, 2 čerstvé bazálky, 2 kusy mozzarelly, parmezán grana padano, kuracie prsia, sušené paradajky a kešu orechy. Ako prvé si urobíme kuracie roľky a medzi tým si dáme zovrieť vodu na cestoviny. Takže kuracie prsia si naklepeme s tým, že si o dosku zahákneme fóliu a následne takýmto spôsobom preložíme. Kuracie prsia sme si naklepali, teraz si ich osolíme a okoreníme a naplníme s švarcvalskou šunkou, sušenou paradajkou a mozzarellou. Kuracie roľky si následne zabalíme alobalom a dáme piec do vyhriatej rúry približne na 20 minút a na 180 stupňov. Medzi tým, ako sa nám pečú kuracie roľky, pripravíme si bazálkové pesto s tým, že pár lístkov si necháme na ozdobu. Teraz do pesta pridáme kešu orechy. Originál do bazálkového pesta sa dávajú píniové orechy, ale ako dostupnejší variant som zvolil tieto kešu orechy. Teraz pridáme 2 lyžice olivového oleja. Teraz všetky suroviny rozmixujeme v mixéri. Máme pripravené bazálkové pesto, kuracie roľky a cestoviny tagliatelle, ktoré sme si následne uvarili a scedili. Cestoviny sú uvarené na al dente, teda čo znamená na zahryznutie. Cestoviny sú uvarené v okamihu, keď z ich stredu zmizne biela múčna bodka. Bazálkové pesto teraz pridáme do cestovín, ale trochu si necháme na zdobenie. Teraz prejdeme k servírovaniu.
Keď už máme toto jedlo hotové, ideme degustovať. Najprv ochutnáme kuracú rollku, či sa nám dobre spravila. Rollka je výborná. Teraz okoštujeme trochu z tagliatelle. Je to výborné. Toto jedlo si môžete uvariť aj samostatne, že si spravíte len nejakú rýchlu večeru tagliatelle s bazálkovým pestom alebo kuracie rollky napríklad s opekanými zemiakmi. A to je odo mňa na dne všetko. Lúči sa s vami Medfighter a nazdyš.